Treba si toto trošku skrášliť. Dnešnou akciou som spokojný nadmieru, pretože rodičia cítia so školou, prišli podporiť školu v oblasti skrašľovania, vidieť za nimi kus roboty a myslím si, že to nie je prvé stretnutie s rodičmi pri takejto činnosti. A spolu s deťmi. Určite by sme chceli využiť ihrisko alebo povrch, ktorý je už oddrenážovaný na streetball, prípadne vyrovnať to na rôzne loptové hry. A možno, že aj dospelí ten povrch vyrovnajú a budeme hrať golf niekedy v najbližšom období. Ja nadmieru som spokojná, lebo vždy som potom túžila, aby sa nám také niečo podarilo. Dostať tu voľný deň žiakov, nie len za nejakými hrami, ale aj za prácou a hlavne rodičov. A myslím, že je to taká prvá lastovička, ktorá nás veľmi teší. Žiakov, rodičov, aj vedenie školy a samozrejme aj učiteľov, pretože sa zúčastnili aj učitelia. Som prekvapená, že toľko ľudí prišlo. No by trebalo ešte urobiť jednu takúto, že by sme dotiahli ten plot do konca, aspoň to radenie. Po Veľkej noci niekedy, keď bude pekný čas, možno sa dohodneme zase takouto formou, ako teraz bolo. No, ak to nebude zajtra, tak hej. Jasné.